Sa povenujeme modelárskym lepidlám. Máme tu od značky Revel prvé dva kusy. Určite po ňom ako začiatočníci budete chcieť ho. Odporúčujem vám ho aj v hračkárstvách. A máme tu dve kusy. Máme tu v takej tube. To neodporúčam vôbec. Je husté moc a nepracuje sa s tým dobre. Ale na druhú stranu tu máme ďalšie lepidlo od Revelu v takej plastovej tube s takým hrotom, s takou ihlou. A je to fajn, ale na malé dieliky to vôbec není. Je to na také stredné až väčšie. Je to vynikajúce až na... Má to chybu tu, že to má tú tubičku a ono sa to občas zapcháva. Občas vám uschne to lepidlo v tom. Ale existuje na to jednoduchý trik a stačia vám zápalky alebo zapalovač. Prídete k tomu, zapalíte to a máte to poriešené. Potom tu máme vlastne štečekové lepidla. Aplikujú sa pomocou takého štečeka na konci. A týchto lepidiel existuje fakt, že mnoho značiek to vydáva. Ja som išiel do Tamie. Výhoda týchto lepidiel je, že sa dajú používať veľmi dobre na menšie dieliky. A ja tu mám dva typy. Máme tu to stredne jedké a jedké. Stredne jedké má väčší šteček a používame ho prevažne na také lepenie takých stredných dielov, takých nie až takých úplne malých, detailných. A potom tu máme to jedké, ktoré používame na lepenie tých najmenších dielikov. Veľmi rýchlo schne. Aplikujeme ho takým malým štečekom a výhoda tohto je, že ani nejak moc neleptá brutálne ten plast, takže tá povrchová úprava potom nemusí byť až taká precízna alebo ani žiadna a môžeme to nanášať aj po tretím. Takže po 2-3 minútkach je to zaschnuté, do tých 5 minút máte väčšinou zaschnuté. Tieto lepidlá sú fakt super a pokiaľ sa chcete zlepšiť určite a máte iba hrolácké, tak by som odporúčal jedno z najradí kúpiť si tieto lepidlá. To vám to pomôže.